ešte v slovenských pohľadoch, v matičiarskom plátku mesačných, či čo to je, že vlastne v slovenčine sa používa pri názvoch štátov, sa používa predložka na, iba pokiaľ sa hovorí o ostrovoch. A že sú vlastne iba dve výnimky, a to je, že na Slovensku a na Ukrajine, myslím. Mm-hmm. Že iné všetko je v, a že to vlastne aj by sa malo hovoriť v Slovensku, v Slovensku, vraj.